školy v Záriečí bola dejiskom halových pretekov slovenského pohára v cyklotriale. Súperenie v dvoch najsilnejších kategóriách, senior a elit, malo slávnostnú predohru. Vedenie Zárieckého cyklotrialového klubu odovzdalo spomienkové prstenie trojici Peter Barták, Jan Šidlík a Peter Muziga. Títo chlapci začínali od 6 rokov, v podstate precestovali sme s nimi za 22 rokov a 25 rokov kusisko sveta, ale dôležité je to, že tí chlapci vlastne ten okrem nás, čo tu robíme, tými svojimi výkonmi, že prehovorili aj to svetovom cyklotriale, zaznamenali a vlastne taký úspech, že to podporilo celú tú činnosť klubu, ktorý by možno, že bez nich už neexistoval. Musím fakt poďakovať ako členom teraz Zarieckého cyklotriálového klubu, že takúto milú pozornosť si pripomenuli to dlhé výročie, toľko čo sme už odjazdili a je to dlhá doba a bolo to veľmi príjemné obdobie. Peter Barták sledoval preteky len z nadhľadu. Na umelých prekážkach nechcel riskovať prípadné zranenie. V mojom veku to už neberiem tak ako extra aktívne, ale tak ako v rámci nejakej takej radosti a tak by som povedal, že skôr si to vychutnám, ten triál vonku, keď je leto a teplo a na prírodných, nie na takýchto umelých, ale prírodných prekážkach, takže preto. Naše ďalšie kroky viedli k riaditeľovi pretekov, aby sme zistili, aké prekážky pretekárom nachystali. Vidíte sami, že také prekážky, ako pozíme na prebratie, nie je to nejaké úplne náročné, ale dá sa na tom zajazdiť a si myslím, že sa prejaví tá kvalita tých jazdcov, ktorí majú natrénované. Samozrejme, niektorí títo chlapci a naši editáci ešte s tým tréningom ako poriadne nezačali, ale ja zmenej to si myslím, že na úroveň tohto bude aj to dostatočne. V československej konkurencii sa počas dvoch kôl v štyroch sekciách na prekážkach najlepšie obracal Peter Muziga, ktorý splnil úlohu favorita. Snažil som sa trénovať čo najviac, ale je to prvá súťaž, tak na také rozjazdenie do sezóny veľmi pekná. Asi na ňu zvyknutý, myslím, že si nevynechal ani jednu. Tuto myslím nie, nevynechal som ani jednu, takže je to také príjemné rozjazdenie, takže super. Hovoríš, na prekážky sú vždy iné, alebo už si proste zvyknutý na tento štýl prekážok? Tak tu sa snažia vždycky postaviť prekážky špecifické, každý rok sú iné, takže ja sa vždycky na to teším. Je to aj teraz super postavené, aj keď sa mi zdá oproti ostatným rokom, je to trocha jednoduchšie, ale tak hovorím, na ten začiatok sezóny je to úplne super. A nemáš samé nuly? Sú tam aj nejaké straty? Hej, mal som jednu peťku a nejaké dva body, druhé kolo vyšlo za nulu, tak som spokojný. Na cyklotrialistov nečaká žiadny halový vrchol európskeho či svetového formátu a svoju pozornosť preto upriamujú na letné mesiace. Tak ja uvidím, ako budem na to s tréningom, uvidím, ako budem na tom zdravotne a potom sa sústrediť na ten, hlavne teda na ten svet. Viem, že sú tam teraz nejaké majstrovstvá Európy, niekde v Španielsku, ale uvidíme, že či sa na to dostanem a či budem schopný na to dostatočne byť pripravený, tak asi vrchol bude ten svet. Halové preteky cyklotrialistov v Zárieči vyhral v kategórii senior domáci Martin Behro pred Žilinčanom Martinom Maršalom a Tomášom Šmitom z Popradu. V kategórii elit zvíťazil Peter Muziga s dvojbodovým náskokom pred Jánom Kočišom z Popradu a Čechom Davidom Herkom.